o líške, ktorá nechcela priznať chybu. V hlbokom lese, kde sa ranné slnko prebudzalo pomedzi vysoké smreky a kde listie šepotalo všetkým, ktorí sa chceli započúvať, žili zvieratka každého druhu. Ale medzi nimi bola jedna veľmi špeciálna obyvateľka lesa. Líška Zora. Zora mala kožuch oranžový ako západ slnka, chvost dlhší než najdlhšie ihličie a oči, ktoré vždy hľadali nové dobrodružstvá. V celom lese bola známa tým, že bola šikovná, rýchla a odvážna. Ale mala aj jednu malú, líšiackú slabosť. Keď niečo pokazila, nikdy to nebola jej chyba. Nikdy. A hoci je to malá slabosť, v lese dokáže narobiť veľké starosti. A práve o jednej takej starosti a o tom, čo sa z nej Zora naučila, je táto rozprávka. Jedného dňa prišla líška Zora za jazvecom Šimonom, ktorý bol najčistejším zvieraťom v celom lese. Šimon mal vždy upratanú noru, povymetané chodbičky a náradie zoradené presne podľa veľkosti. A medzi jeho najväčšie poklady patril úplne nový kijakový metličkový zametač. Ahoj, Šimon! Zvolala Zora veselo. Požičiaš mi tvoj metličkový zametač? Chcem si trošku upratať. Šimon si premeral jej chvost, ktorý bol od hliny až po konček. Zora, a vieš s ním aj narábať? Je celkom nový. Ale samozrejme, mávla labkou. Ja som odborník na všetko. Šimon napokon prikývol. Dobre, ale dávaj pozor, je pre mňa dôležitý. Zora ho vzala, poďakovala aspoň 3-krát a s metličkovým zametačom bežala do lesa. Lenže Zora si povedala, že zametanie je trochu nudné. A keďže metličkový zametač vyzeral ako perfektné držadlo na lietanie, napadla jej úplne úžasná líšiacka myšlienka. Veď keď sovy lietajú, prečo nie aj ja? Zobrala metličkový zametač ako lietajúcu tyč, rozbehla sa a kričala. Pozor svet, lietajúca líška prichádza! Šup! S prvým skokom trafila do kríka. Puch! S druhým narazila do stromu. A s tretím sa pokúsila odlepiť od zeme a metličkový zametač sa ohol ako banán a praskol. Keď sa vrátila do nory jazveca Šimona, držala metličkový zametač za úplne najrovnejší kúsok, aby to vyzeralo menej katastroficky. Šimon, mám menší problém, začala opatrne. Šimon si vzal metličkový zametač a iba zamrkal. Zora, tento metličkový zametač vyzerá dosť pokrútene. Zora okamžite vyhrkla. To som nebola ja. Napadol ma neviditeľný medveď. Áno, presne tak. Neviditeľný medveď? Zopakoval Šimon. Veľmi neviditeľný, prikývla Zora rýchlo. A hrozne útočný. Šimon si povzdychol. Vieš, Zora, je zvláštne, že vždy, keď sa niečo pokazí, je tam nejaké neviditeľné zviera. Minule to bol neviditeľný jeleň a predtým neviditeľná lasica. Zora sklopila uši. Chvíľu mlčala a potom veľmi potichu povedala. Ja som ho ohla a veľmi ma to mrzí. Šimon sa usmial. Nie nahnevane, nie posmešne, ale milo. Zora, vieš čo? To, že si sa priznala, je viac, než by som čakal. Zore sa uľavilo.
Zrazu bola ľahšia o celú veľkú líšiackú vinu, čo nosila na chrbte. Šimon ju pohľadil po hlave. Poď, opravíme ho spolu a na budúce stačí povedať pravdu hneď. Ďakujem, zamrmlala Zora. A sľubujem, že už nebudú žiadne neviditeľné zvieratá. A skutočne. Od toho dňa už v lese nik nepočul o neviditeľnom medveďovi, jeleňovi ani žiadnej inej záhadnej bytosti. Zora sa naučila, že priznať chybu nebolí. Priznať chybu nie je slabosť, je to odvaha, ktorá z nás robí lepších priateľov a lepších líšok aj ľudí. Dnešná líšiacka výzva znie. Skús dnes urobiť aspoň jednu vec poctivo a priznať malú chybu, ak sa stane. Presne tak ako Zora. Malé veci robia veľkých hrdinov. Ak sa ti dnešná rozprávka z lampičky páčila, budem veľmi rada, ak mi dáš odber a like. A ak máš nápad na ďalší príbeh s obľúbeným zvieratkom, pokojne mi napíš do komentára. Možno práve tvoj nápad bude ďalšou rozprávkou. Teším sa na teba pri ďalšej rozprávke z lampičky.